Pane doktore, můžete se prosím představit divákům, co jste studoval a jaká pak byla vaše další cesta lékaře, která vás dovedla až k tomu, co děláte dnes? Ďakujem veľmi pekne v prvom rade za pozvanie. Takže moje meno je Bronislav Čiko. Medicínu som skončil pomerne hodne dekád dozadu a pôvodne som začal pracovať ako každý lekár v nemocnici. Pracoval som na očnom a v určitom momente som v podstate sa rozhodol pre dráhu podnikateľa v oblasti zdravotníctva, takže som bol najprv zamestnaný vo farmaceutickej spoločnosti, kde som si prešiel rôznymi stupňami v rámci hierarchii až po vedenie lokálnej slovenskej pobočky jednej takejto firmy. A zhruba pred 25 rokmi sme začali s kolegami, alebo teda s bývalými kolegami podnikať v oblasti zdravotníctva, takže som zažil, čo to je mať distribučnú spoločnosť na lieky, čo to je mať magnetickú rezonanciu alebo centrum pre magnetickú rezonanciu a tak ďalej a tak ďalej. Dôležitý moment by som povedal v tej kariére, ktorá ma vlastne sem privádza, bol niekedy okolo roku 2016 sa mi stala práve v tej podnikateľskej sfére veľmi nepríjemná vec, ktorá ma priviedla k tomu, že som sa dostal do v podstate veľmi negatívneho stavu či už vedomia a následne aj svojho vlastného zdravia. No a keďže som si uvedomoval, že tá klasická medicína týmto veciam až tak veľmi nedokáže pomôcť, pretože jediná možnosť bolo, povedzme, vysoké dávky nejakých sedatív, aby som sa ukludnil, pretože som sa v noci budil, povedzme, s tzv. Tachykardiou, čiže tep 120 v noci ráno alebo ráno o 3:00, to určite nie je dobré. Tak som sa spojil s niekým, kto mi vysvetlil a povedal, že ty si musíš zdvihnúť svoju energiu. A v podstate vtedy som prvýkrát začal rozmýšľať, že čo to je zdvihnúť energiu, čo to znamená. A ten človek mi zároveň povedal, nebol to teda lekár, ten človek mi povedal, že v podstate čím máme viac energie, tým sme zdravší, čím máme menej energie, tým ideme ako keby do stavu ochorenia a čím viac tej energie strácame, tak vlastne postupne ten organizmus z tejto zeme odchádza. Takže to bol taký ako keby prvotný impuls, no a potom ma ten osud zase priviedol ku dnešnému kolegovi, človeku, s ktorým sme niečo vyvinuli, a to je to, čo ma vlastne priviedlo sem. Co to přesně znamená zvednout si energii a jak to člověk může udělat? Existujú určité paralely v rámci biológie, nielen medzi v rámci organizmu ľudského ako takého, ale existujú paralely aj v rámci prírody. Uvediem príklad, keď na jar meráte náboj stromu, ktorý sa budí k tomu, aby začal kvitnúť, ktorý začne nasávať do seba v podstate vodu a budí sa po zimnom spánku, tak tento strom má mínusovú energiu. To znamená, má energiu, ktorá v rámci vyjadrenia v milivoltoch v napätí má energiu, ktorá je mínusová. Rovnako sa stretávate s mínusovou energiou u ovocia, ktoré ešte nie je úplne zrelé. Ako náhle to ovocie odtrhnete a to ovocie má, povedzme, jablko má 2 týždne alebo pomaranč, banán, tak ten organizmus alebo to jablčko prechádza do plusu. Čiže do plus nejaké milivolty, povedzme 20 milivoltov. No a my sme takýmto spôsobom začali merať aj tekutiny ľudského tela. Zistili sme, že, a to sú štandardne popísané veci, to nie je naše zistenie, ale sme si to overovali, lebo sme nejakým spôsobom chceli všetko od začiatku, kam spejeme, mať podložené a dobre zdokumentované. Čiže kolegová pani manželka je sestra na neonatológii, takže sme mali možnosť odmerať plodovú vodu
No a potvrdili sme si dáta, ktoré sú všeobecne známe, že plodová voda má od minus 150 do minus 170 mV. Merali sme následne krv, potom sme začali robiť merania u ľudí, to znamená podľa veku, hej? Čiže deti, potom adolescenti, dospelí a v podstate starí ľudia. No a zistili sme, že vekom ako keby tá mínusová hodnota, čiže to napätie v tých milivoltoch nám vlastne vekom sa dostáva do plusu. Alebo, aby to nebolo príliš komplikované, tak čím väčší mínus, tým lepšie. Hej? Keď sa dieťa narodí, tak v podstate má hodnoty v niektorých telesných tekutinách alebo v niektorých svojich orgánoch má hodnoty až okolo minus 350 mV. A človek, ktorý má povedzme nad 70 rokov alebo prípadne človek, ktorý dokonca má nejaké ochorenie, tak tí ľudia majú v rovnakých telesných tekutinách to napätie niekde na úrovni plus 20 alebo až plus 100 mV. Čiže nám toto zistenie, a takto sme to merali samozrejme u širokého súboru ľudí, ale aj pacientov, tak nám tieto zistenia začali dávať určitým spôsobom logiku a povedali sme si, že čo keby existovala látka alebo nejaký preparát, ktorý by dokázal toho človeka z toho pozitívneho napätia dostať naspäť do toho negatívneho. Či by to znamenalo, že by ten človek mal viacej energie. No a to bol v podstate aj ten môj príbeh, že mne ten človek úplne na začiatku vysvetlil, ako mám zvyšovať svoju energiu a nemalo to nič s napätím, nič s meraním milivoltov, ale v podstate to boli súbor opatrení, ktoré sme si zase uvedomovali, že to bolo nič iné, len cvičiť, zdravo jesť, upraviť mikrobióm, vystavovať sa slnku, aby sme mali vitamín D a to všetko nám zvyšuje tú našu energiu. Hej? Čiže potom vlastne zistíme, že sme sa ako keby len vrátili k tomu, čo kedysi ľudia bežne robili, pretože veľké množstvo času trávili na vonku, pracovali, fyzicky pracovali a napríklad fyzická práca sa dá veľmi jednoducho analogovať ku tomu, že človek ráno vstane a zacvičí si. Hej? A my dneska vieme, že jedným z najdôležitejších alebo najdôležitejších faktorov tej degenerácie alebo toho ochorenia je tvorba tzv. Voľných kyslíkových radikálov. To je presne popísané, prečo sa tvoria, ako sa tvoria, kedy sa tvoria. Oni sa práve tvoria vtedy, keď máme nejakú poruchu tvorby energie. No a keď si človek zacvičí, tak mu stúpa hladina tzv. Antioxidantov, prirodzených antioxidantov. Jedným z najsilnejších antioxidantov v našom tele je melatonín. A keď ráno vstaneme, tak hladina melatonínu je 60 pikogramov na 1 ml. Po 10 minútach cvičenia máte 200. Hej. Čiže ak by sme dokázali ľuďom túto informáciu komunikovať v takej, by som povedal, populárnej forme, tak by vedeli, že po 10 minútach cvičenia, čo dokáže každý, to dokáže aj človek, ktorý je chorý, si dokáže ráno zacvičiť 10 minút a on si vlastne zdvihne svoju antioxidačnú kapacitu, tým pádom neutralizuje tie voľné kyslíkové radikály a tým pádom v princípe spomaluje ten proces buď progresie ochorenia, alebo aj spomaluje proces stárnutia. Zmínil jste, že jste přemýšleli nad preparátem, který by lidem pomohl obnovit ten mínusový náboj v těle. Povedlo se vám ho vyvinout? V jaké fázi to dnes je? V podstate my sme v poslednom období vyvinuli preparát, ktorý dneska dokážeme vyrábať, by som povedal, v neobmedzenom množstve, čiže normálne komerčne. A ten preparát je patentovaný Úradom priemyselného vlastníctva na Slovensku, čiže ten patent je momentálne európsky patent. A v podstate je to preparát, kde my vďaka tomuto, čo vieme vyrobiť, dáme do
akejkoľvek liekovej formy, to znamená, vieme z toho spraviť nápoj, vieme z toho spraviť hydrogel, vieme z toho spraviť tablety, vieme to kombinovať, tak vieme v podstate vytvárať ten negatívny náboj. Čiže ten negatívny, alebo to negatívne napätie, a máme overené, že pokiaľ máme to overené v spolupráci so Slovenskou technickou univerzitou, s fakultou chemických a potravinárskych technológií, že pokiaľ dáme k sebe ten náš preparát spolu s niečím, čo je kyslíkový radikál, tak ten náš preparát ten kyslíkový radikál neutralizuje. Čiže pokiaľ to niekto do seba dostane vnútrotelovo, intrakorporálne, tak v podstate mu to vie fungovať ako neutralizátor voľných kyslíkových radikálov. A tie voľné kyslíkové radikály, ak som spomínal, sú veľmi dôležité práve v tej degenerácii, pretože sú zodpovedné za to, že pokiaľ ich máme veľa a nemáme dostatok tzv. Antioxidantov, tak tie voľné kyslíkové radikály majú vysokú energiu, s ktorou, preto sa nazývajú radikály, pretože oni radikálne a neselektívne poškodzujú vnútro našej bunky. A poškodzujú tým pádom predovšetkým mastné kyseliny, proteíny a DNA. A DNA je zodpovedná za v podstate uchovávanie informácií, ale DNA je extrémne zodpovedná aj, alebo teda správne delenie a replikácia, tzv. DNA, je veľmi dôležitá pri delení bunky. A pokiaľ je DNA poškodená, dochádza k tzv. Mutácii a mutácia v určitej forme môže viesť až povedzme k rakovinovému procesu. A tým sa dostanem vlastne, prečo som sa tu ocitol. Ja som videl v podstate pred Vianocami minulého roku som videl pořad pána Musila s pánom Fialom Popojedem a videl som, že pán Fiala má niečo veľmi podobné, keď by som to tak nazval, ale komplementárne alebo synergické k tomu nášmu, tak ma napadlo, že skúsim pána Fialu skontaktovať, pretože urobil nesmierne dobrú prácu z hľadiska toho, že popularizuje v podstate drevokazné čínske huby. A drevokazné čínske huby sú známe tisícky rokov v čínskej medicíne a ich základným mechanizmom účinku sú v podstate dva účinky. Jedno je imunostimulácia cez tzv. Beta-glukány a druhé je, že tieto huby obsahujú práve tie antioxidanty. Milí diváci, zdravíme vás z redakce Svědomí národa a chceme vás požádat o podporu. V tuhle chvíli potřebujeme zajistit prostředky na fungování redakce v další části letošního roku, abychom mohli dál dělat to, co s vaší pomocí a podporou děláme už celých 5 let. To je sbírat informace, natáčet rozhovory a klást otázky, které si jiná média nekladou. Jsme malá redakce novinářů a jezdíme za našimi respondenty po celé České republice. Sami si stříháme, postprodukujeme a každý ten náš rozhovor nás stojí v tomhle malém redakčním týmu 2,5 dne práce. Děláme to rádi, máme rádi tu činnost, je velice zajímavá a moc vám děkujeme, že díky vám ji můžeme dělat. A my to vnímáme jako svého druhu službu veřejnosti, i proto jsou ta naše videa dostupná bez nějakého poplatku všem. A o to víc si vážíme těch, kteří to jako tu službu vnímáte spolu s námi a podporujete nás svými dary. Mockrát vám za to děkujeme. Děkujeme.
Zmínil jste pana Fialu, který má společnost Supramedex. Jak konkrétně spolupracujete? Co se chystáte vypustit na trh? Chystáme na trh dva produkty, ktoré v podstate bude výhradne pre Českú republiku predávať spoločnosť Supramedex. Jeden produkt sa nazýva EZ Aqua. Ten produkt je vlastne koncentrátom, čili keď si niekto zakúpi ten koncentrát, tak v podstate z toho koncentrátu si vie vyrábať roztok, ktorý je negatívne nabitý. Môžeme si to predviesť. Roztok v zmysle teda nápoja. Čiže dá si normálne vodu, dá si do toho trochu toho koncentrátu a dostane vodu, ktorá bude negatívne nabitá. Ten negatívny náboj alebo negatívne napätie tej vody znamená, že bude dostávať do seba voľné elektróny. A tie voľné elektróny mu zvýšia tú antioxidačnú kapacitu. Na toto máme data, vieme to doložiť, pokiaľ počúvajú tento pořad lekári, tak s kýmkoľvek vieme si sadnúť po tej vedeckej stránke, prečo to funguje, ako to funguje. To znamená, máme ten preparát registrovaný ako výživový doplnok, čiže je to všetko štandardne dneska spravené podľa legislatívy, nie je to žiadna experimentálna záležitosť. Čiže to je jeden produkt, ktorý bude mať pán Fiala, EZ Aqua. A druhý produkt sa nazýva Neutromax a to sú v podstate antioxidanty, ktoré sme energeticky upravili tak, aby sme zvýšili tú ich antioxidačnú kapacitu, čiže sú špeciálne upravené takisto do toho mínusového napätia a teda tá ich antioxidačná kapacita je zvýšená a tie antioxidanty sa dajú používať tak, že človek si povedzme ráno dáva jogurt alebo vločky, takže si dá 2 maličké odmerky na vrch toho jogurtu a v podstate z toho jogurtu spraví kvázi zdravú potravinu, ktorá mu zvýši antioxidačnú kapacitu. Takže kľudne môžeme demonštrovať pre zaujímavosť tú zmenu toho napätia, tak ja použijem obyčajnú vodu, ktorú tu máme. Predpokladám, že to je pitná voda z vodovodu v Českých Budejoviciach. Takže táto voda má 80 až 94 mV plus. Niekde okolo 80 až 90 mV. A teraz do tej vody pridám koncentrát, ktorý v podstate je základom toho, čo som spomínal, že dokážeme vlastne dostať tento koncentrát do rôznych liekových foriem. Lieková forma znamená, či už je to potom tableta, či je to krém, či je to nejaká hydrogelová forma, alebo je to nápoj. Toto konkrétne teraz z toho vyrobíme hydrogel. Takže mali sme plus 80. Povedzte vy, jaká je hodnota? Minus 77. Teďka. Takže sme to... Pohybuje se to mezi 68 a 83. Takže sme to v podstate plus 83 prekonvertovali na minus 83 a dostaneme sa až niekde na minus 120 mV podľa toho, ako dlho by sme to držali. A teraz, aby vaši diváci absolútne mi dôverovali, že viem, o čom hovorím. Nie je to prvýkrát, takže garantujem vám, že do zajtra prežijem. Asi platí, že kde je problém, tam se v nějakém časovém horizontu objeví nabídka řešení.
Na trhu je v současné době obrovské množství doplňků stravy, které slibují pomoc s oxidačním stresem. Jak se v nich podle vás může laik zorientovat, aby, když už do sebe investuje tímto způsobem, si vybral ty opravdu kvalitní? Ja by som vychádzal z toho, že najlepším chemikom bola vždycky matka príroda. Nás učili na medicíne, že každá molekula má primárnu, sekundárnu, terciárnu a kvartérnu štruktúru, takzvanú. Nebudem zbytočne zachádzať do detailov, ale práve je rozdiel, použijem magnézium, je rozdiel, či to magnézium má takú štruktúru alebo takú štruktúru. Zoberte si napríklad uhlík. Hej? Máte zhorené drevo, je uhlík. A diamant je tiež uhlík. Čiže z chemického hľadiska sú obidva uhlíky. Ale akú má hodnotu diamant, akú má tvrdosť diamant a akú tvrdosť má zhorené drevo. Hej? Ale po chemickej stránke je to isté. Čiže ja by som sa určite snažil orientovať v rámci teda tej plejady tých výživových doplnkov alebo doplnkov stravy smerom k takým výrobkom, ktoré čo najbližšie vychádzajú z prírody. To znamená, keď teraz by som to povedal úplne otvorene, tak pokiaľ by sme uvažovali nad tým, že chcem posilniť svoju imunitu, chcem zvýšiť svoju antioxidačnú kapacitu, pretože viem, že zvýšením antioxidačnej kapacity neutralizujem voľné radikály a teda mierim ku základu toho, prečo vzniká ten chronický zánet, tak si viem predstaviť, že keď niečo používa čínska medicína tisícky rokov a je to overené, vieme, ako to funguje, prečo to funguje, tak by som pravdepodobne radšej išiel do niečoho, čo sú prírodné extrakty v kombinácii a zase úplne logicky, čo je med. Med je prírodný produkt zo včiel, ktorý tá včela prejde tisícky a tisícky kvetov, ktoré pokiaľ tá rastlina nebola postriekaná nejakou chémiou, tak tie kvety obsahujú všetky molekuly, a každá molekula znamená nejakú informáciu. Čiže v tom mede je obrovské množstvo liečivých informácií. Dneska existujú preparáty, pre takú zaujímavosť je jedna nemecká spoločnosť, ktorá zobrala baktérie z horúcich prameňov a informáciu z tých baktérií z toho horúceho prameňa preniesla do preparátu a tá baktéria je extrémne rezistentná, tá dokáže prežiť v extrémnych podmienkach. Čiže tá baktéria, v podstate pokiaľ my výťažok z tej baktérie do seba dostaneme, tak podporuje náš imunitný systém. Niečo podobné funguje aj u tých drevokazných húb, niečo podobné funguje u medu, čiže určite by som sa snažil ísť do prírodných látok. Hovorí sa, že čo je stredomorská dieta. Vieme dobre, že tí ľudia žijú dlho a dneska aj vieme prečo. Na Netflixe máte tie Blue Zones, nádherný pořad a tam v princípe je to hodne o víne a víno obsahuje antioxidanty. Takže ja si myslím, že to je popísané alebo popísateľné, že čo je základom našich chronických ochorení. A tým základom tých chronických ochorení bude porucha tvorby energie, zvýšená produkcia voľných kyslíkových radikálov. Nimi sa poškodzujú bunkové štruktúry, na ktoré odpovedá imunitný systém. Dostaneme sa do blúdneho kruhu a pokiaľ nepočúvame svoje telo a neurobíme opatrenia na zvýšenie tej antioxidačnej kapacity, tak my v podstate strácame to negatívne napätie, ten negatívny náboj vekom a pokiaľ to robíme intenzívne, tak my vlastne urychlujeme si sami sebe starnutie alebo sa dostaneme do stavu, že máme nejaké ochorenie, ktoré môže skončiť až tak, že dneska je, myslím, že 100 000 občanov Českej republiky ročne má diagnostikovaný nádor. Takže tých onkologických ochorení je extrémne veľa.